Teraz už ideme do dediny, ktorá vyzerá s pekným námestím lepšie ako hociktoré okresné mesto. Ideme do partizánskej Ľubče. Táto banícka obec bola dokonca kráľovským mestom. Partizánska Ľubča vznikla v stredoveku, má veľmi bohatú históriu. Dokonca bola aj kráľovským mestom. Dá sa tu nájsť ešte zlato? No, samozrejme, ešte sa tu robia aj tie ryžovacie preteky v ryžovaní. Ľubča mala mestské výsady už v roku 1270. Kvôli drahým kovom ukrytých v skalách tu prišli aj Sasy. Ľubča sa začala volať Nemecká Ľubča. Neskôr nemecké luteránstvo veľmi ovplyvnilo Ľubčanov a vznikol tu najstarší luteránsky cirkevný zbor vo vtedajšom Uhorsku. Prerobili sme to na evanjelický penzión, a ktorý sa nazýva Luterov dom. Je 500 rokov na budúci rok Lutera, tu sa veľké oslavy. Ľubči sa zvádzali počas povstania jedný z najväčších bojov na Slovensku a doplatili na to aj tieto dve miestne deti, Gustík a Erika. Tých Nemci otrávili. Neskôr sa premenovala Nemecká Ľubča na Partizánsku. Počas Rakúska-Uhorska tu boli kúpele, dokonca Hviezdoslav tu napísal časť Hajnikovej ženy a neskôr Ivan Stodola, známy spisovateľ, tu založil ozdravovňu. Nachádzame sa v detskej ozdravovni Železno, ktorá je vlastne najstaršou detskou ozdravovňou v bývalom Československu. Tento rok má už 96 rokov. Tak toto je jedna z mála miest Slovenska, kde ešte skutočne vonia vzduch a ste obkolesení panenskou prírodou. Z diagnóz by som spomenul hlavne pelové alergie, na ktoré tu máme vynikajúce výsledky. Ďalej obezity, takisto zase naopak chudokrvnosť. Pár kilometrov od Železno je raj chatárov, Magurka. Nachádzame sa v osade Magurka, ktorá je najvyššie položená na Slovensku v nadmorskej výške 1050 metrov. A ako sa tu žije? Žije sa tu výborne, preto lebo je tu nádherná príroda, krásny čistý vzduch, dobrí ľudia. Sú tu dobré stromy a dobre sa tu hrá. Keď sa prejdete po Magurke, takmer všetci majú rovnaké tričká s nadpisom Magurka. Verný Magurke. Z partizánskej Ľubče Eliška Prečová, televízia Joj.